Srdečne vás pozývame do detví do Vagačovho domu, do budovy prvej slovenskej manufaktúrnej brinziarne. Vďaka audiovizuálnej projekcii sa dozviete o histórii rodiny Vagačovcov a o jej vplyve na kultúrny a spoločenský život v detve. V našej kaviarni ochutnáte skvelú kávu a môžete okoštovať domáce koláče a zákusky. Ako darček z Vagačovho domu si môžete domov odniesť pivko Dobronaj z nášho malého remeselného pivovaru. Tešíme sa na vás v detve vo Vagačovom dome. Vagačov dom v detve je miestom, kde sa stretáva história s prítomnosťou. V múzeu objavíte stály príbeh Vagačovcov a ich remeslo, ktoré stálo pri zrode prvej brinziarne na Slovensku. Okrem stálych expozícií tu vznikajú výstavy, ktoré približujú život, umenie a tradície nášho regiónu. V srdci domu nájdete modernú krčmu a pivovar s remeselným pivom, kde tradícia stretáva súčasný štýl. Po dni plnom objavovania vás čaká útulný penzión, ideálne miesto na oddych a načerpanie energie. Vagačov dom spája pohostinnosť, remeslo a tradíciu pod jednou strechou. Príďte si vychutnať miesto, kde história žije dodnes.